Ideme to vyvažovať, to, čo sa bude diať ďalej. Máme hokej, hokejová horúčka samozrejme, no a samozrejme, že futbal musíme dorovnať. Musíme to celé dorovnať a tak sme sa rozhodli, že siahneme aj po hostovi, ktorý je takisto legendou komentovania v slovenskom futbale. Väčšinou teda ako moderátor, ako spoluhosť, ktorý ale dokáže nasypať také perly. No daj! Že je moja obľúbená? No jasné. Moja najobľúbenejšia je... Tomuto modelu vertikalizácie defenzívy pri trojici Messi, Neymar, Suárez, to je herné suicidum. No, a ja milujem takéto veci. A navyše, a ja zvôžujem, čakám teda, že čo sa objaví. Navyše je to človek, ktorý sa u nás, ešte vtedy netušiac o tom, že bude mať takúto kariéru, ešte vtedy možno hráč, lebo kedy si naozaj býval hráč ešte za Federácie Československej prvej ligy, najvyššej súťaže, budúci tréner a dnes aj futbalový komentátor. On sa objavil aj v našej relácii. A ja môžem povedať, že prvýkrát respondent príde ako hosť. Ideme ho privítať spoločne. 3, 4. Ladislav Borbély! Pán, to vítaj. Ahoj, večer.